Dal som si variť zemiaky, ktoré som nechal vychladnúť. Keď vychladli, tak som si zemiaky ošúpal. Ideme robiť cibulkový šalát. Všetky suroviny som si nakrájal na väčšie kúsky. Ja to tak mám rád. Do tohto šalátu pôjdu len zemiaky, uhorka, cibula a spravíme si nálev. 2 lyžice olivového oleja, ktoré nechám rozpáliť a pridám cibulu. Cibulu rozbijem vareškou od seba a nechám asi 2 minúty zarestovať. Následne pridávam 2 deci vody, 4 lyžice octu, 1 lyžičku soli. Nálev nechám zohriať skoro do bodu varu a hneď to dávam bokom. Vypnem sporák, všetku cibulu, pridám k zemiakom a k uhorke, premiešam a dochutím nálevom. Ja som použil 12 lyžíc uvareného nálevu, poriadne premiešal. Každý si to okoštujte, koľko máte radi. Nezabúdajte, že šalát sa odleží a napije tej chuti, takže bude chutiť úplne ináč. Po jednej noci v chladničke. Fólia a do chladničky, nechám to odležať. Ďakujem za like a prípadný follow.